Nikdy nestretla toho pravého. Keď to príde, nebráň sa tomu. Až v meste, do ktorého vedú všetky cesty. Pri fontáne lásky. Máme legendu, ak vezmeš niekoho mincu z fontány, ten sa do teba zaľúbi. Áno, si vystrašená? Pretože som modern. Ty si to chcela. Sa do nej zaľúbia. Alebo ja, alebo New York blázni. Hneď štyria. S koľkými chlapmi chodíš? Nechodím. Tí chlapi ma nepoznajú. Sú len trochu očarovaní. A ona... Práve som na teba myslela. ...sa musí rozhodnúť, komu otvorí svoje srdce. Rande v Ríme. V piatok o 20:25 na Pluske.